Tak olympiádu u našich dievčat možno vlastne rozdeliť na dve polovice. Tá prvá vyšla fantasticky, sme vyhrali z prvých 5 kôl 4 zápasy a potom sme na ďalšiu výhru v poslednom kole sme čakali ďalších 5 kôl. Ono, úplne povedané, v tých prvých 5 kolách nám šťastíčko bolo naklonené teda. A žiaľ, zase v tých následujúcich 5 sa nám to vrátilo. Nestalo pri nás to šťastie a niektoré pozície sa proste zvrtli v náš neprospech. V podstate vysoko sme prehrali jediný zápas s Iránom, 3,5 a to, žiaľ musím povedať, to sme prehrali zaslúžene. Tie ostatné zápasy, proste tam tie niektoré remizové, povedzme z Peru alebo s tými Švajčiarkami, to sú zápasy, ktoré teda za ideálne konštelácie by sa mali vyhrávať. No, ale hovorím, v tej druhej polovici nám to jednoducho nešlo a ja som skutočne rád, že dievčatá dneska sa dali dokopy po tom voľnom dni a že tie Turkyne sme porazili. Boli sme papieroví favoriti, ale ako to nie je všetko, ako ukázali aj tie niektoré predchádzajúce kola. No, čiže nakoniec je to taká spokojno, ako urobili sme si svoje. Nie je to nejaký fantastický výsledok, ale myslím, že nemáme sa za čo hanbiť a môžeme byť tak celku spokojní. Predsa len ako som hovoril pred olympiádou, dve hráčky, aspoň nominálne najsilnejšie hráčky nám chýbali. No, čiže to by bolo zase trošku o inom, kebyže máme tým z 5 veľmajsteriek, tak aj tie očakávania by boli pravda, že vyššie.